Teď jsem to už pustil, mělo by to běžet snad úplně v pohodě. Jo. Na to, že se to nahrává všechno v klidu. Takže to radši nechám být. Dáš si Miky kafe? Miky, ale tady to je jenom o zvuku, tady nikdo tvý tričko neuvidí, ty vole. Co? A já tvoje tričko znám? Na fotku, jak je ready, ne? No teď ale to bude dobře, musíme pak vyfotit tričko Mikyho tričko, když už. A čepici si necháš, nebo si ji sundáš? Jestli si čepici necháš, nebo si ji sundáš? Já si myslím. Ty tam podle mě něco schováváš pod tou čepicí, protože já jsem tě nikdy neviděl bez čepice. Že jsi byl v Turecku a máš je aspoň pořádně nastřelený? Ne. Prosím vás, vážení posluchači, kdybyste chtěli vidět, co se teďka děje, já tady čekám, nahrávám. Já jsem v Turecku na vlasy, jsem nemal vlasy. Popravdu? Hej, vážne, po februári, v tomto únoru. A nebo si až prdel? Bol som v Turecku. A proč si převlíknul tričko Ralph Lauren místo svýho? Som bol u Honziu Kyselého a mám fotku v modrom a teraz by som si si udal fotku zelenou. OK. Hele, a jak to vypadá, když se nastřelí vlasy? To takto. Len to ešte bude po roku. A máš toho dobrý pocit? Aj. Jo? To ešte bude hustejšie. A nebojíš si, že ti za to někdo zatáhá a vypadne to? Ne, pohode. Ne? Ono to jako doroste. No hej, akože v pohode. Počkej, chceš kafe? Hej, dám si espresso. Já taky. A přineseš nám sem velkou vodu? Jo. Tak se posaď, my už natáčíme. Jenom posednout se asi sem, protože... No, tam? Jo. Ono je to takhle stojí za mladíčku. A i ty jsi in. Pak jenom bacha na ten mikrofon. Ono tady si teďka ty dvě světla, tak ono, když se to blbě zatáhne, tak by možná mohli zasnout. Tak já jenom dohlídnu na to, aby se to nezaslo právě. Mám si dát nižšie? Jo, jasně. Jako podle toho, jak co je. Přitáhni se to k sobě pořádně. Takto? Jo, perfektně. Či bližšie? Tak dobré? Je to super. Tak aby som ťa videl. Miky Plichta, normální hvězda slovenského LinkedInu, dorazila do Prahy. A prosím tě, to je slon? A nemáš tam nějaký hubenější zvíře? Ne, vieš čo, to je pointa je, že to je LinkedIn ego hoňka, že sloník si hodí sám svoj odsasek. Jo, počkej. Lebo to je fenomén slovenského LinkedInu, že si tam ľudia honia ego. Hele, a já tam vím, tam je nějaký, tam vždycky se někdo dostane do nějakého žebříčku pofederního a napíše si nahoře místo, že je to ředitel Áno, nějaký firmy, napíše, a toto je reakcia, toto je trhová reakcia na to. Top influencer, jo. top content creator, top 30. A v sobotu mám veľkú prednášku, kde poviem obsah, lebo som robil veľký projekt 3 mesiace. A tě chcem poprosit, keby se mohl k tomu vyjadřit. Můžeš, ale... Je to velmi zajímavý. Za chvíli se k tomu dostaneme, ale počkej, takže děkuju. A to mi tady necháš aspoň jedno? Však zober si 3. Dáš mi 3, tak jo, tak já si to tady dám na to, děkuju. Jenom abyste, vážení přátelé, viděli nebo slyšeli, co to je. Tak držím v ruce samolepku, kde je slon. Má chobot. Počkej, to budu tam za chvíli. Má na hlavě kšiltovku, na kterém je logo Mikyho. Jo. Nad tím je napsáno ITC in a pod tím je chobot, který si honí se s ním péro, ten slon. Tak v podstatě, asi jsem to řekl dobře. Asi, hej. Já to volám ocasek a ty to volaj péro. Dobře, na Slovensku se říká ocásek, my v Čechách to děláme vždycky všechno větší. Takže tady je to péro. Tak to je super. Tak, vážení přátelé, 20. díl nejlepšího podcastu o LinkedInu v Československu. Možná proč se směješ, ty vole? Co? Dobre. Co? Však máš pravdu, že v pohode. Přijde ti to jako směšný? Já si těž vymyslím kategóriu a povím, že... No to je jedinečný, on je totiž hlavně jedinej, ty vole, takže já můžu říkat, že je nejlepší. Počkej, na Slovensku vlastně ještě máte nějaký borci mě zavolali. Hej, ale ma nezavolali, lebo mali tam 70 ľudí, ale asi nie som natoľko dobrý. Fakt, jo. Aby som bol medzi 70 ľudí. Hele, mě zavolali a já jsem řekl, že do takové vesnice nepojedu, vole. Tak ne, já jsem legraci. Ale co jsem teda chtěl říct, 20. díl. A je poprvé tady máme mezinárodní hosta. Poprvé tady máme chlapíka, kterýho znám relativně dlouho. Je podle mě takových jako 8 let, kdy jsme se poprvé jako zaregistrovali.
za tu dobu se ten chlapík hrozně posunul. Musím říct, že jako naučil se to. Už to není tak. Teďka přišel Jakub a přinesl nám kávu a vodu. Děkuju. Ještě by to chtěla Jakube skleničku, protože jestli se všiml, já tady mám po té paní a to bych nechtěl. Protože jsem dělal něco jiného. Díky. Tak, tady to máš, Miky. Ďakujem. Tak, za tu dobu se to jako hrozně naučil. Koukal jsem se, ty už jsi skoro na 28 000 spojení. Až toľko? 27 něco. Tam je taky velký progres, že síť je důležitá. No a vlastně jméno už jsem řekl tolikrát, že ho jenom zopakuju jednou, Miky Plichta. Tak tě tady vítám. Ďakujem za pozvanie a veľmi sa teším na tento rozhovor. Ano. Martin Hošek vás ve k poslechu Likástu, podcastu o LinkedInu a všem, co vás okolo něj zajímá. Tento rozhovor bude trošku jiný, než na který jsi zvyklý. Ty teď jedeš od kluků, to asi můžeme říct. Říkal jsem, že sem jedeš, mimochodem? Áno. Nebyli na tebe nazlobení? No asi ne. Ne, nebyli na mě nazlobení, říkali, hele, on zase, ale jim, až mě budou říkat, ty jsi nám zase vykrat další jako zajímavý díl, tak já jim řeknu, že my jsme byli ale domluvený, že přijdeš ještě výrazně dřív, než já jsem věděl, že budeš sem chodit, Děkujem. Díky. Tak, na rozleju a Jakub už sem nikdy nepřijde, už mám to slibuju, že už jsem jako nevkročí. Tak, jaký to bylo? Na co se tě ptali? Vieš čo, dosť sme riešili video, že ako sa človek presadí s videom na LinkedIne. Takže sme sa točili okolo videa. Takže se o tom asi bavit dneska nebudeme, aby to bylo fajn. Môžeme tak z boku trošku. Jo, a jakou nejblbější otázku jsi tam dostal? Že či za mnou príde nejaký klient s potrebou, že chcem virálne video, lebo nikdy za mnou nikto taký neprišiel. A ja ten LinkedIn učím evolučne, že ja ich sprevádzam tým procesom, že ja neposkytujem občas áno, ale snažím sa poskytovať sériu konzultácií a po každej konzultácii žiadam od nich, aby urobili nejakú malú úlohu, lebo nemá pre mňa zmysel revolučná zmena, že im teraz vychrlím všetko a oni sú paralizovaní, tí klienti nevedia, čo majú ako prvé urobiť. Takže práve preto ja verím v tie evolučné zmeny, čiže to som im takto akože pekne vysvetlil. Jo? A funguje to dobře? No áno. Seš s tím úspěšný? Som so sebou spokojný. Jsi sám so sebou spokojný? A jsou spokojení ty klienti taky? Dúfam, že hej. Jo? K tomu se dostaneme. Hele, to znamená, Likást, on je jako o LinkedInu, budeme se primárně bavit o LinkedInu, ale v zásadě někdy občas jako odskočíme i někam jinam. Politike, politickému marketingu. A třeba. Áno, presne tak. Na to sa teším. A vlastně my říkáme, že to, nebo já říkám, že jako je to korektní. To znamená, hele, tím, že to nikdo moc neposlouchá, môžeme hovoriť, čo chceme. Tak si můžeme říkat, co chceme. Presne tak. Protože to mám rád. To je moja krvná skupina. Přesně tak. Tady je opravdu jako, nečekej od toho žádný, jako že by se ti zvýšil jako rate návštěvnosti na tvém LinkedIn. Ja len keď môžem, keď si ma tak pekne akože uviedol, tak uvedem aj teba, keď už je to tvoj podcast, že mne sa na tebe hlavne páčilo to, že ty si bol jeden z prvých, ktorý nekorektne hovoril o tých veciach. Aj chalani z Future Sales sa ma opýtali otázku rozdiel medzi českým a slovenským LinkedInom. My Slováci, alebo ten slovenský LinkedIn, my sa na niečo hráme. A ja mám radšej ten český LinkedIn, lebo vy to viete akože tak priamo ostro povedať tie veci, ktoré sú. A to ma tak baví a ty si podľa mňa taký ten nositeľ toho, taká tvár, tá obličej toho celej tej zmeny poľučtenia toho LinkedInu. Lebo však vieš, ako to vyzerá, hlavne aj na tom slovenskom LinkedIne, že všetko sú to tie e-maily, ten jazyk je taký e-mailový, že taký oficiálny. Že niektorí si to pomýlili tú sieť s tým, že PR, že článok do nejakých novín, ale LinkedIn je niečom inom ako len ten článok o novín. A niektorí ani nechcú diskusiu, aj si blokujú ľudí. Tak veľkí borci. A nemění se to u vás? Jako, nie. Mení sa to, že je to úprimnejšie, že kedysi to bolo viacej strojené, že ty si bez toho, aby si mal profesionálnu fotku, si ani nemohli ísť na LinkedIn. Neviem, či aj ty to tak vnímaš. Že také to bolo. Ja si pamätám ten LinkedIn, že ja som tam, ja neviem, tak od 2012. Březen 2012 áno, lebo si založil profil. Ja som bol v Holandsku na škole, čiže môj LinkedIn profil je holandský, ja to neviem prepnúť. Fakt neviem prepnúť. Akože je normálne, že holandský. On je taký mix, že hore po slovensky, dole po anglicky, ale je holandský. Ja som si tam založil profil na škole, lebo u nás nebol na LinkedIn. Ale keď si pamätám to prvé obdobie LinkedInu,
tie také jaré, nevinné roky 2015-2016, však virálny príspevok boli tí vlci. Pamätáš si tých vlkov? Áno. Kámo, vlkov si pamätáš? Áno. Čo bolo, že vzadu je najväčší borec, lebo on kontroluje všetkých, ale že vraj to je hoax, že to tak nefunguje medzi vlkmi. A toto bolo reálny príspevok a ten slovenský LinkedIn ľudia komunikovali po anglicky. Neviem, či si tiež to akože tak vnímal, aj u vás. Že to bolo také, že keď nekomunikuješ akože biznisovo po anglicky, že tam ani nechod na tom LinkedIn, že tam slovenčina nebola, až potom to tak nejak akože prišlo. Ja to tak vnímam. OK. No a hele, tak jako začali jsme to tam, kam jsem se chtěl dostat asi za půl hodiny, ale to vůbec nevadí. Slovenský LinkedIn, hele, pravdou je, že když na to kouknu jako okem normálního uživatele, vy to máte všechno takový jako hezčí. Ano. Ale zároveň je to takový jako naleštěný. Umelé. Tak někdy to trošku jako utíká ještě jako východně, jakože trošku jakože ano. Do toho východná. Peněžky. Je to tam jako cítit, ale nevím, tím jak se tam jako nepohybuju a vlastně moc těch lidí ze Slovenska neznám, tak si úplně nejsem jistý, jestli to plní tu úlohu, kterou to jako plnit má. Dělají lidi jako s LinkedInem business na Slovensku? Myslím, respektive jinak. Pomáhá lidem mentálna dostupnosť. Mentálna dostupnosť. Či je to firma, či je to ten riaditeľ, ktorý predáva nejaké produkty bežným užívateľom, tak je to hlavne o tej mentálnej dostupnosti. Však sám uzná, že ten algoritmus sa mení, ale akože je to v pohode. Že ten človek, ten riaditeľ, že čím máš väčšiu autoritu na LinkedIne, tak tým to máš ľahšie, lebo ty máš zadarmo 100 lajkov alebo 200 na ten príspevok, keď si z nejakej veľkej firmy. To je pravda. A to potom kreslí tú realitu a preto, keď prišli aj tie rebríčky, tak sa zdá, že ty vole, že to sú akí borci. Ale keď ty máš hneď 100 lajkov, lebo tvoji zamestnanci ťa lajkujú, ešte to máme aj prikazané zhora, tak ja ako človečík, vieš, to je ťažšie sa presadiť, chápeš? Keď si akože sám borec v poli, sám vojak v poli, keď stojíš. Takže ono to plní stále tú úlohu tej mentálnej dostupnosti a mentálna dostupnosť to sa môže prejaviť aj v tom, že ľahšie sa im naberajú ľudia, keď hľadajú niekoho do týmu, že registrujú tú firmu toho riaditeľa, potom aj ten obchod, že skôr si akože kúpia ten obchod, alebo ten nejaký produkt, takže tá mentálna dostupnosť je akože silná na tom LinkedIn, lebo ten algoritmus je stále žičlivý, že tie osoby, nie značky, ale tie osoby tam môžu mať pekný výtlak. Hele, a na Slovensku, kdo pro tebe dělá na Slovensku dobře LinkedIn? No tu otázku nechcem odpovedať. OK, fajn. Která firma to tam dělá dobře? Ja to poviem tak, že mám iné zmýšľanie, lebo je zmýšľanie komunitné, že teraz by som mal povedať akože 5 ľudí a na 2 zabudnem a sa tí urazia. Ja to nebudem robiť nikdy. Okay. A nepoviem ani, že kto robí dobrý LinkedIn v Amerike. Ale ja, keď nosím nejaké inšpirácie, lebo že každý je niečím inšpirovaný, že akože to nie je, že my tu vymýšľame nejaké koleso, že tvoje koleso, moje koleso, môj unikátny projekt, tvoj unikátny. Však ty vole podcasty sú, hej, a ty máš ďalší podcast, hej. Ten slon tiež nie, čo si ho opísal, to je tiež z Redditu, tá kreatíva nie je moja, ale ja som ju vylepšil, vidíš, že tam je moja šiltovka, trošku je to akože krajšie. Ale čo chcem povedať je to, že ja skôr tie inšpirácie hľadám z iných odvetví a z iných platform. A to je geniálne na LinkedIne, že LinkedIn je najpomalšia a najkonzervatívnejšia sieť. Čiže keď príde nejaký trend komunikačný, on nikdy nepríde z LinkedInu, že to je LinkedIn trend. To je vždy prevzatý trend z TikToku, z Instagramu, z YouTube a LinkedIn to preberá. No a tým, že je tu aj čo sa týka obsahu, aj čo sa týka formátu, je tu vákuum, že niečo také ešte nebolo na LinkedIn a ty zoberieš trend, ktorý je starý 3 roky z nejakej inej platformy, tak zrazu je to strašne fresh a strašne ako cool, že je to niečo inovatívne. Ale je to inovatívne len kvôli tomu, že to je povedané na inej platforme, v inom kontexte. Takže toto je akoby tá moja filozofia aj za tými vlogmi, že ty si zober, neviem, či máš naštudovanú tú československú YouTubeovú scénu, vieš, to je Král, Jirka Král. No jasne, vieš, to je Gogo. Vieš? Ne, Gogo ne. OK, on bol najviac followerov mal Československu, človek, bol ešte Viral Brothers Česi, ale... je Slovák, ne? On je Slovák z Petržalky, ale to ti chcem povedať, že on sa presadil na YouTube. Buď máš akože obsah, alebo máš akože formu. Obsah a formu. On sa presadil tým, že on mal zaujímavú formu pre tých mladých ľudí, ale potom, keď vyrástol, lebo jeho sledovali rovesníci, lebo ten YouTubeová hviezda je tvoj rovesník. Ale keď on vyrástol, tak a zrazu on už nemal obsah, lebo nemá vyštudovanú žiadnu školu. Že on nemal o čom hovoriť. OK? Takže preto, ako keby to nie je akože konzistentné, alebo nie je to, že nejaká dlhodobá hra, ale tak my máme o čom hovoriť. Ale zrazu takýto formát, napríklad ja, čo som priniesol to video,
Tak takýto formát nebol na LinkedIne, tak tým pádom to bolo, že niečo akože nové. Ale tak to je video, preboha, video tu bolo aj na iných platformách. No to ti chcem povedať, že tá moja cesta na LinkedIne bola hlavne postavená na tom videu, že zrazu ma ľudia spoznali cez video. Lebo ty máš aj, čo sa týka humanizácie obsahu, tak ty máš také 3 štádia. Že ty keď máš fotku, tak komunikuješ, alebo selfie, to je jedno, komunikuješ len svoju tvár. Nikto ťa nepočul ešte hovoriť. Potom je tu podcast, hovoríme audio, tak nás počúvajú ľudia. Můžu tě přerušit? Poď. Já ukazuju tvůj hlasovej, ty jak máš vedle toho jména se dá zapnout ta pronunciation, že jo? Nebo ta hlasová stopa, ta hlasová vizitka. Áno. A ty tam máš vlastně... To stále funguje? Já už jsem na to zabudol. No jasně, to tam pořád je. A já to vlastně lidem ukazuju na to. Vážně? No jasně, já řeknu, hele, teleborec, ten to pojel jako audiovizuálně, opravdu jako audio. A ty tam říkáš, já jsem ten nejlepší, vole, učitel na světě. Já jsem to zabudol. To tam máme ještě stále? Je to tam, tak to se na to podívej. To tam Můžem jako... to pustit na hlas? Jasně. Mne sa zdá, že to tam nie je. Počkej, tak ja... No dobre, ale tá myšlienka bola, že máš audio a potom máš video. A keď človek si pozrie tvoje video, máš to? A venuje tomu pár sekúnd. Zdieľam tu tipy a triky, ako čo najefektívnejšie využívať LinkedIn. Spojte sa so mnou pre viac hackov. Jo, super. Ale já si myslím, že to je naprosto v pořádku. To je jako dobrý. No a ty teda jedeš video, nebo nejedeš jenom video, ale jako já to tak jako beru, že jsi průkopníkem toho video obsahu na tom LinkedInu, takovýho toho promyšlenýho. Jako není Scenár, to nie je zrazu. To není jako, že bys to tady natočil, a to je fakt jako, že máš prostě udělaný okolo toho ten video storytelling a máš to jako propracovaný. Mění se důležitost videokontentu na LinkedInu? Za poslední, já nevím, 3 roky posunulo se to někam? Nemení Protože sa. všichni říkají, že jako je super dávat videa, ale mně přijde, že když dáš video, tak se stejně nic jako neděje a pořád nejvíc funguje fotka ksichtu a napsaný nějaký text. Nie, to som ti chcel povedať, že ty máš tie humanizáciu. Čiže celý môj LinkedIn funguje na jednoduché mantre. Ľudia nakupujú od iných ľudí, ktorých poznajú, ktorých majú radi, sú im sympatickí a ktorým dôverujú. OK? A teraz ty máš rôzne druhy obsahu. Máš tú fotku, kde ťa nemôžu až tak ľudia spoznať tou tvojou selfiečkou, že ako hovoríš a vieš tie nuancy toho. Potom máš audio, že ťa môžu počuť a potom audio s obrazom je proste to video. Čiže ja som marketingový pragmatik, ja nie som teraz nejaký ideológ, hej, nejaký šialený, že ideológia, kreativity, ideológia, dát a tak ďalej. Ja som marketingový pragmatik a ja viem, že to, že ľudia 30 sekúnd svojej pozornosti venujú môjmu videu, môjmu vlogu, kde niečo hovorím, má pre mňa väčšiu váhu, ako proste neviem koľko lajkov na fotke, na ktorú zabudnú. Ja sa na to takto pozerám. Proste celý čas je to boj o pozornosť. Čiže tým, že ma ľudia počuli, že som ich zabavil, že som im niečo povedal aj užitočné, hodnotné v tom videu, hoci je to 30 sekúnd, tak tá pamäťová stopa bude oveľa väčšia ako proste 10 mojich fotiek, lebo na tie fotky môžu zabudnúť. To je tá hra. A preto akože tlačím to video, že video by malo byť, keď chceš byť totálna hviezdička LinkedInu, malo to byť súčasť tvojho mixu. Aj fotky, aj anketky, aj prezentácie, aj neviem, čo si hraj. Aj POV, ja mám rád POV, aj ty to máš rád POV, je point of view. Napríklad teraz idem dať status a ja som zastanca slínového marketingu. Ja nemám content plán, ja nemám obsahový plán, že zajtra musím dať toto. Ja miešam obsah, ktorý je like, to je ten, že môže to byť sympatické väčšiemu počtu ľudí, nie len tej imaginárnej cieľovej skupine a zároveň odborný obsah, že niečo poviem marketingový typku LinkedInu a takto. No a ja sem idem, si meškal hodinu, no ja idem sem cez most, neviem aký Nuselský, či čo tu je a ty vole, tak ma to zaujalo, táto reklama. Jo, já to znám, já dokonce vím, i kdo to jako napsal. Jo, ale chcem to teraz hneď po publikácii, teraz o 3, či kedy končíme. Chcem to dať, je to jednoduchá červený billboard, kde je logo firmy, firma sa volá Portos. Jo, a jsou to hrozný sráči, ale bacha na to, protože ty lidi, kteří tam jsou za tou právní kanceláři, to jsou pěkný. OK, dobre, takže ten status musím vyvážiť, dobre, ďaká. Píše tam Strategic Legal Advisory, čiže sú to proste, je to právne poradenstvo, je to kancelária. A je tam len obsah toho billboardu, je len výrok. Ono už to nejak dopadne.
a povedal to Martin P. ex-CEO. Čiže toto povedal a preto bol riaditeľ a asi sa s ňou stal bývalý riaditeľ, že on niečo prišiel, lebo pravdepodobne nevyužil právne služby. A za mňa je to super kreatívne, lebo ja som ešte nevidel zaujímavú reklamu na právnické služby. Jo, to je tady, a oni mají těch kopii takových asi 5 nebo 6 po Praze. Takže to je séria. Je to jako dobrý, jako textové. Ale ja som to nemal pripravené, ale za mňa je to ten slinový marketing. Vlastně? A slinový marketing je pre mňa o tom, že... Počkej, slinový je impulzivní, chceš říct, ne? Slinový je, že ty tvoríš obsah, kedy sa na to cítiš. Že ja ti poviem teraz, lebo je rozdiel, či ty ako tvorca, či tvoríš, že musíš niečo urobiť, že si host napríklad podcastu a niekto ti povie, daj teraz status. A ty sa na to necítiš, že teraz nemám chuť to dať. Musíš, alebo chceš. A ja mám rád, keď chcem, lebo potom to aj cítiť zo mňa aj z toho statusu, že proste teraz som chytil slinu a že som to chcel. Ale o čom je ten slinový marketing? Je to o tom, že so zmenou prostredia prichádza zmena perspektívy. Ja z mojej kancelárie, ja konzultujem z domu, tam neprichádzajú super nápady, že wow, aký status, alebo že teraz si sadnem, 15 minút mám na LinkedIn a musím dať status, lebo každý tretí deň mám status. Slinový marketing je o tom, že ja robím veľa aktivít, športujem kade kde som, vystavujem sa nejakým novým okolnostiam, cestovania, neviem čo. A zrazu ja tam vidím veci, ktoré by mohli obohatiť LinkedIn, lebo moja mantra je nepýtaj sa, ako vieš využiť LinkedIn, pýtaj sa, ako ho vieš obohatiť. Že niečo sa udeje, ja mám ten zapisníček, v mojom prípade sú to poznámky na iPhone, a ja si tam píšem, že čo mi napadlo, alebo čo ma rezonovalo, alebo toto by mohlo ísť na LinkedIn. A ten status nie robím z bodu 0 do bodu 100, že od 0% do 100%, ale niekedy len zachytím jednu myšlienku a je to, že nechám to v šuflíku, nechám to v tom denníčku a je to, že status napísaný na 20%. A niekedy ten status o 3/4 roka publikujem, lebo vtedy mi to docvakne, pasuje mi to do kontextu, mám nejaký príklad, niečo a zrazu z tých 20% sa ľahšie ide do stovky ako z nuly. A to je najväčší problém, aj keď ty školíš asi tých ľudí, že tí ľudia nemajú o čom písať, alebo myslia si, že nevedia o čom písať a LinkedIn si dávajú do blokov, že štvrtok mám 15 alebo pol hodinu na LinkedIn a teraz oni si sa idú tvoriť status z bodu 0. A to je strašne ťažké, akože oni ho vytvoria, no ten status niečo tomu bude chýbať. A to je tá slina. Čiže za mňa je to ten slinový marketing, že jasne, keď robím nejaké videá produkcie, tiež ten nápad toho videoprodukcie mohol vzniknúť sámne a potom si to musím odrobiť v tom strihackom programe, kde editujem to video. Ale ten nápad nebol z tej kancelárie, že teraz takéto video idem robiť. On prišiel niekde akože zvonku. Tak to fungujem. Jak dlouho ti trvá průměrný jedno video, příprava, realizace a produkce a celý ten proces? Akože dosť dlho. Ako to trvá? No každé video má scenár. Čiže to je jeden deň, to nie je jeden deň, ale behom jedného dňa robí sa ten scenár. Niekedy ten scenár nechám akože odležať, že sa pozriem perspektívou nového dňa. Akože ten deň je, tá noc je strašne dôležitá, lebo trošku si tak naznačil, že impulzívne slinové, ono to tak nie je. Ono to tak je, že ja napíšem ten scenár a možno na druhý deň si ho prečítam a normálne ma irituje nejaké slovo, že prečo som to tu dal. A to je dobré, lebo ty si to ešte vyladíš, lebo vtedy to bolo písané pod nejakou emóciou, alebo ti to príde zbytočne drze, zbytočne, tak vieš, že nemáš z toho dobrý pocit. A to je fajn, lebo zrazu ten scenár preflutruje, že 90% necháš a 10% zmeníš. A si s tým úplne OK. Čiže to je tá perspektíva dňa. No a potom je ako keby deň, je to na natáčanie. Tiež, ja som tancoval v Lučnici, Lučnicu možno poznáš, to je taký... Tanečnice z Lučnice. Jo, veľmi známy súbor. Čiže ja som ako keby, tam som podchytil nejaké zásady profesionality a pre mňa ten vlog... Počkej moment, ty si tancoval ako tanečník v Lučnici? Áno. Ty si mal ten klobouk? Aj to, ale ja som nebol až taký dobrý. Ja som len 2 roky tam tancoval. Ty si tancoval na teplákach v nejakých hale na tréninku? Ja som bol taký slabý, že... Slabý? Takže začal si LinkedIn potom. To je poloprofesionálny súbor, to je akože aktivitka. No jasne. Ale to chcem povedať, že pre mňa, keď sa raz postavíš za Lučnicu v kroji na tom stage, na tom pódiu, tak nemôžeš tam byť proste utiahnutý, zrbený, ale sú na teba reflektory. A ja keď nemám dobrú náladu, ja nemôžem natočiť ten vlog, lebo v tom diváka, ktorý to bude sledovať na LinkedIn alebo na Instagrame, jeho nezaujíma moja nálada, ale ja sa musím buď premôcť, alebo si dať deň, kedy ja pol hodinu počas natáčania vlogu podľa presného scenáru musím mať dobrú náladu a musí to byť, chápeš, že ja nemôžem tam pôsobiť unavene. Hej? A veľakrát tí ľudia, keď si všímam, keď niečo tvoria, je to nepripravené a cítiť, že tam nemajú tú emóciu. Keď ja mám emóciu, že ti chcem niečo pozitívne povedať, aké je fajn a mám strašne blbú náladu, tak buď ako profesionál sa akože prepnem, že proste idem to teraz natočiť, sa premôžem a niekedy to zamaskuješ, alebo niekedy musíš si dať zase odstup a to natočiť niekedy inokedy. To je podobné ako keď, ja neviem, ja neznášam, keď niekto sa natáča počas jazdy autom, to je za mňa
strašne arogantné, drze, že nemal som čas, človeče, na teba, natočiť ti video, ale to natáčam počas toho, ako sa presúvam na aute a je to, no chápeš, že za mňa to je tiež také, akože je to nejaký signál. No a zase lidi ale nemají tolik času jako ty na točení těch věcí. To je výhovorka, to záleží od priority. No, keď chceš mať kurník dobré video na LinkedIn, si najdi čas a nešoferuj mi auto pri tom. No dobře, ale když se tím neživí, je to člověk, který má firmu a dělá nějakou práci a chce udělat formát keď má firmu, ľudia mu napíšu scenár a on sa fokusuje na 20 minút, odrepotá to na kameru a sa sústredí a musí to brať ako predstavenie v Lučnici. Nemá to brať, že má zlú náladu. On nemá mať zlú náladu, keď natáča video. A on nebude mít zlú náladu, ale nemá na to jenom čas. Ale mu to majú pripraviť tí ľudia, má si vytvoriť systém, aby na to mal čas. To zase jako bych... Ja len ti poviem, že si sa ma pýtal otázku, že ako dlho mi to trvá. Hovorím ti, že 3 dní, že dlho mi to trvá. Stále si treba uvedomiť pravidla hry. Super si to teraz premostil na tých riaditeľov alebo na nejakých biznismenov. On nemá byť LinkedIn konzultant, ten riaditeľ alebo biznismen. On má byť efektívny. A tomu rozumiem. On si má nastaviť ten systém, aby bol efektívny. Ja som ten LinkedIn konzultant a moja pridaná hodnota je o to lepšia, čím viacej som vnorený do procesu, čím viacej tomu rozumiem. Tým, že viacej tomu rozumiem, že sa 3 dní babrem s nejakým videom, ja ti viem odozdať lepšiu konzultáciu, ako keď len teoreticky hovorím, bolo by dobre robiť nejaké video. To je strašný rozdiel. Či ja to video strihám a či poznám nuancy toho videa, nuancy toho strihu, ja ti viem dať lepšiu konzultáciu a lepšiu radu, keby si bol môj klient, ako keby som stál na boku a hovorím si, že treba robiť krátke videá. Bolo by dobre robiť také video a nikdy predtým som také video nerobil. Chápeš ten rozdiel, že toto je moja akoby... No to je ale v pohodě, jenom ty se tím živíš, chápeš to? Ale sú konzultanti a sú ľudia, ktorí rozdávajú rady a neprešli si procesom a sa nezašpinili. To je v pohodě, to je špatně, samozřejmě to chápu, ale teďka se bavíme o nějakým týpkovi, který prostě jako natáčí v autě video. To by mě neurazilo. Mňa to uráža strašne. Ty vole, tak já si natočím dneska video v autě, vole. Ne. Keby som ti vedel dať dislike, tak ti dám. To tam není taková věc. Ale tak jakože, ale jsou prostě formáty podcastů, který se natáčí v autě třeba. Ale vieš, prečo sa natáčajú? Lebo to je vymyslené tak, že ty máš toho hostia dať do inej situácie. Preto sa natáčajú, že ty máš hostia, to ste YouTube formáty, zase to je YouTube formát, to nie je LinkedIn formát, že jedia čili papričky a teba palí ťa a sa ma pýtaš na biznis a ja ti v inom kontexte ti odpovedám na otázky, že to sa robia také umelé zásahy. Hej. To už sú také akože fintičky, školkárske triky, ja to volám. Takže proste, ja som ti chtěl jenom říct, že som video nikde natočil a vlastně mě právě ta příprava a ta práce okolo toho asi moc jako nebaví. Takže já jedu jako čistý plain text a maximálně fotky, možná někdy nějaký videa, ale videa, který si přebírám od někoho jiného. Jo, a to je presne o tom, že no má ťa to baviť, lebo keď ťa to nebaví a robil by si to na silu, lebo ti poviem, že to musíš robiť, no tak zase je tam ten odpor a nebude to dobré. No, s tím souhlasím. Hele, jak vypadá slovenský trh, co se týče, ty jsi to tady zmínil, konzultantů a lidí, kteří učí LinkedIn? Že já ti pak řeknu, jak vypadá český, nebo to možná víš, ale nevím. Jak to vypadá u vás? Je toho hodně, nebo ne? Ja sa toho nezaujímam. Ty vole, ale asi jako vidíš, ne? Jako, ale nie, mňa to, fakt, lebo je to energia, ktorá ma nikam neposúva. Ja ti poviem jednu vec, a som to už hovoril viackrát, ja už vyše, neviem koľko, rok, 2, nepozerám obsah na zdi, na ploche, na feede. Ja nepozerám obsah, že mi vyskakuje, že tento napísal toto. Ja sa tomu vyhýbam. Ja nechcem byť ovplyvnený týmto. Lebo to je zase tá mantra, že cieľom nie je byť lepší, cieľom je byť iný. Ja nechcem byť ovplyvnený ľuďmi. Pre mňa je dôležitá tá unikátnosť. A nechcem byť ovplyvnený tými ľuďmi. Moment, ale když to učíš lidi, který jako de facto tvým cílem je, aby vyskakoval jejich obsah na těch stěnách, áno, tak musíš mít přehled o tom, co se děje třeba v jejich jako v konkurenčním prostředí, ne? Nebo ne? Nesúhlasím. Cieľom je byť iný, nie je byť lepší. Ale to je strašne dôležitá vec. Počkej. To je strašne dôležitá vec. Jak môžeš říct, že je niekto iný, když nevíš, jak vypadá tam ostatní, ty vole? Ale si to viem pozrieť na iných platformách. No a to mě zajímá. Co když nie, počkaj, že to je to, že když nemá človek inou platformu? To je zase o tom, že keď je závod, že konkurencia to robí takto a my to ideme robiť o 3,5% lepšie, ten trh si to nevšimne, človeče. No, každopádne. No a preto ja hovorím, že takto treba komunikovať a hovorím o nejakých paternoch, vzorcoch z iných odvetví a keď ty si proste komunikuješ ako 99. firma z právnických vôd a zrazu ti poviem, že komunikuj ako železiarstvo,
a je to fresh a je to iné a je to takto, tak to má pre ňo lepšiu pridanú hodnotu, ako keď poviem, že takto máš komunikovať, lebo toto je status quo. Ale mojou úlohou nie je udržiavať status quo, mojou úlohou je robiť pozitívne zmeny. To je v pohodě, ale co když už to železáctvo je tam 3krát, vole, na tý zdi, a že to vymyslel nějaký jiný Mickey před týdnem předem. Nevymyslel, lebo tak nerozmýšľam ja. Ty vole, dobře, tak jako tady v tom se asi neshodneme. Ja ti hovorím, že tá pointa je, ja ti nehovorím, že to rob o 3% lepšie ako tvoja konkurencia, ktorú máš naštudovanú. A nikdo neřekne. A nikdo ti neřekne. A když ti někdo řekne, ale nie, oni takto, všetci tak rozmýšľajú. Slovensko, vrátime sa zase k špecifikám Slovenska. Tu sa ľudia, tu hovorím o Slovensku, sa ľudia extrémne porovnávajú. Čiže oni vidia, že moja konkurencia, vieš čo je akože najväčší motivátor tých rebríčkov, že ty si v nejakej firme a firma, ktorá robí niečo podobné ako ty, má tam riaditeľa v rebríčku. A mňa oslovujú, že chcem byť v rebríčku pred tým riaditeľom. Hoci ti to nepovedia tak napriamo, ale to tam cítim. Oni ma neoslovujú, že moja firma je taká a ja chcem svetu povedať nejakú pozitívnu zmenu, nech lepšie recyklujú, neviem čo. Že takto ma ľudia neoslovujú. Oni ma oslovujú kvôli svojej statusovosti, že chcú byť v nejakom rebríčku, lebo tam vidia, keď tam nevidia svojho konkurenta, to neriešia. Keď tam vidia niekoho, kto ich zaujíma z nejakého dôvodu, tak to riešia. A preto ja hovorím, že ja nie som zastanca komunitného zmýšľania, že všetci to robíme podobne a tak. A ja som zastanca toho, že tie inovácie vždy prichádzajú z iných odvetví a platform a ukazujem ľuďom svoju cestu aj z hľadiska toho videa, že ja som YouTubeizoval ten LinkedIn. Ja nehovorím, že nie sú žiadni iní videjkári. Sú, ale som bol jeden z prvých v tých československom priestore, ktorý využíval YouTube formáty na to, aby som ho YouTubeizoval. A tá inovácia prišla z iného prostredia. To neprišlo, že ja som si pozeral iných konzultantov. Dobře, a jak můžeš ale vědět, jaký jsou trendy na LinkedInu, když nasleduješ LinkedIn? LinkedIn trendy neexistují. Dobře, jinak. LinkedIn jsou trendy neexistují. Jaké jsou převzaté trendy, které zrovna trendují na LinkedInu z těch starých jiných platform? Jak to můžeš vědět, když na to nekoukáš? Ja vidím trendy, ktoré sú na iných platformách. Mňa to nezaujíma. A co je to jako trend na jiných platformách? Instagram, TikTok? Poviem ti príklad konkrétny, dobre? Okay. Zase dostaneme sa k pointe, že ja ani ty nevymýšľame nové koleso. Na tom sa zhodneme? 100%. Cool. Ja fungujem trhovo. Trhovo znamená to, že ty máš strašne veľa spojení, hej, a ty máš nejaký okruh známych ľudí. Volajme to slabé väzby, že nie sú to tvoji najlepší kamaráti, ale proste poznáme sa, vieš a tak. A ty si predstav, že je bežný život a teraz si predstav, že mám aj Instagram, pohode nejak funguje, teraz je tam 4000 ľudí, pohodička, proste nejak žije Instagram a zrazu slabé väzby, dobre, oni majú mentálnu dostupnosť, že ja som proste macher na LinkedIn, Mickey LinkedIn, jop. A teraz oni na tom Instagrame, oni vidia videjko, jak niekto nahral nejakú hlúposť LinkedIn oficiálnym korporátnym jazykom a je to smiešné. A oni majú mentálnu asociáciu, že Mickey je dačo, že macher na LinkedIn a dvaja rôzni ľudia mi poslali video, že že LinkedIn jazykom povedal nejakú triviálnu vec. OK? A oni mi to poslali. A ja teraz cítim, to je ten trhové zmýšľanie, že ja teraz cítim, že to je dopyt, poptávka, dobre, že to je poptávka. Jo, hej, že je to dopyt, že ľudí toto zaujalo. A ja som to nevymyslel, ja som im nepovedal, akú majú mať preferenciu, akú majú vkus. Ľudí zaujalo, že triviálnu vec povieš LinkedIn oficiálnym jazykom. A ja čo som spravil tesne pred Vianocami, je, že OK, je to téma z inej odvetvia, mi to poslali slabé väzby z Instagramu. Ja som zobral a som vytvoril unikátne video, neskopíroval som od slova do slova, som si vytvoril unikátny text, unikátny scenár, bol som na Vianočných trhoch v Košiciach, kde hovorím, že LinkedIn jazykom, že opýtal sa ma ten, čo ma kamoš natáčal, Mickey, povedz prosím ťa v LinkedInštine, ako bolo na Vianočných trhoch. A ja som hovoril v LinkedInštine, že sme prehlbovali naše hodnoty, radikálnu úprimnosť a neviem čo, a bolo to strašne smiešné a bolo to veľmi dobré video. A však to prišlo z Instagramu, to neprišlo z LinkedInu. Chápeš, že mňa tie trendy nezaujímajú. LinkedIn trendy neexistujú. LinkedIn len preberá trendy a preto si tam strašne čerstvý, strašne inovatívny, neviem aký, keď ty preberáš trendy z iných platform, ale LinkedIn negeneruje trendy, lebo je to najpomalšia, najnudnejšia sieť. Ja tomu rozumiem, ja jenom sa te ptám. A čo je podľa teba LinkedIn trend? No mi povedz, že... Ja to neviem. Ale však ty sleduješ LinkedIn, mi povedz posledný rok, 2 roky, že čo sú teraz také trendy na LinkedIne? Žádný, ti neřeknu.
Ale už si mi povedal trend. Už si mi povedal, že slovenský trend je, že sa riešime nejaké rebríčky. Je to trend? No je to trend, lebo dobře, si to nejak opúkal. Dobře, tak to je trend takový spíš jako politicko smýšlející vzadu někde v hlavě. Ale jako obsahový trend, ale asi žádnej. Jo, No, jsou tam... tak sa ma pýtaš na trendy, ja hovorím, že nie sú trendy. Ale ty hovoríš, že nie sú ale trendy. protože já nebavím o trendech ty se bavíš o trendech, jakože. Takže Ty si povedal, že prečo neviem o trendoch. Ja hovorím, že mňa nezaujímajú trendy. A teraz povieš, že ani ty nevieš o trendoch. No ale, Tak jaké sú trendy? ale já nepřebírám trendy z jiných sítí, abych je pak jako zkoušel a dělal je. Já to jako nedělám. Já jsem v tomhle nudný, já napíšu to, jak se dám fotku. A lidi to učím taky v zásadě. Takže jako, ale to nevadí. Hele, co Slovensko a politika a LinkedIn? Ja som to tam trošku zaviedol. Já vím, ale a vlastně, takže shodneme se na tom, že politika na LinkedIn patří. Nebo ne? Patrí. Tak. Umí tam politici a politické strany s tím pracovat u vás? Ne. Vôbec. Ne? Ale pořád je to lepší jak u nás. U vás pracujú? No vůbec, jakože tady jako absolutně ne. Vôbec? Ne. Som prekvapený. Tady je to jako velký peklo, tady to jako vlastně nikdo moc neumí a jenom když už to teda někdo dělá, tak kopírují věci, které dávají většinou na Twitter. Ti poviem odpoveď na tú otázku. Ano. Neviem to dokázať, ale možno je veľký predpoklad, že som autorom najvirálnejšieho životopisu na slovenskom LinkedIne. A to bol životopis Zuzany Čaputovej, keď kandidovala za prezidentku. A teraz poviem, prečo to bol úspech. Bol to úspech toho, že je to politická kampaň, aj kandidátka na prezidentku, ktorá vtedy nebola favoritka. Ale bolo to v LinkedIn pracovnom kontexte, preto to tam vystrelilo. Čiže moja odpoveď, že keď chceš robiť politik na LinkedIne, mal by si to napasovať na LinkedIn prostredie, LinkedIn kontext, kariéra, biznis, práca a vtedy to bude dobre. Ten životopis má doteraz 120 000 videní, takže je to akože veľmi pekné číslo podľa mňa na Slovensku. To bolo video? To bolo PDF-ko, to bol vizuálny životopis, to je teraz modné, ten one-pager, že na jednu stranu a dáš tam také akože nejaké grafiky a tak to akože lepšie vyzerá. Bez toho si predstaviť takýto životopis. Okay. Takže to je len akože otázka na to, že politika a LinkedIn. A Truban? No to bolo cez jeho konto akože publikované, lebo ja som mu robil poradcu, som pomáhal. Takže to bolo cez Trubana. OK. No a takový ty Ficovci a vôbec celá vládní garnitúra teďka tam jako na to moc nefrčí. Nie, ale prečo politika a LinkedIn? Lebo tí ľudia na LinkedIn nekomunikujú iba za svoj kružok, za seba, ale druhá väčšina ľudí je niekde zamestnaná. Že má nejakú tú firmu, takže oni, keď už sa majú k niečomu vyjadriť, no tak si už dajú bacha, aby ten ich zamestnávateľ ich nevidel, že sa tam úplne odviazali, tak preto tá diskusia je kultivovanejšia. Takže za mňa odpoveď na tvoju otázku, že politika na LinkedIn áno a bodaj by, lebo diskusia je vždy kultivovanejšia ako napríklad na iných platformách. A veľakrát, veľa ľudí si to neuvedomuje, že extrémne veľa vecí, extrémne veľa obohatenia z LinkedInu neprišlo cez moje statusy, že takto to má byť, ale mne sa podarilo otvoriť diskusiu a mňa obohatili tie komentáre, že niekto prišiel napríklad s inou perspektívou, na ktorou som sa nikdy nezamýšľal a niektoré komentáre generovali ďalšie statusy. Hej, že ten LinkedIn, sila LinkedInu, a to niektorí ľudia z rebríčka slovenských, veľkí borci, čo majú milionári veľkých firiem, oni normálne, že si blokujú tam ako keby nepríjemné hlasy, ale to nie sú hejty, že ja ho pošlem niekde do toho, ale chápeš, to sú normálne, že kritický názor. Bola aj kauza, ale to si kľudne pozrite. Že normálne zablokujú ťa, ale oni ochudobňujú LinkedIn, lebo LinkedIn je vždy v tom dobrý, že všetky komentáre, alebo 95% sú relevantné, lebo ľudia sa tam neopustia a nenadávajú ti na matku a neviem čo. Chápeš, že proste preto pre mňa ten LinkedIn dáva veľký zmysel, lebo je tam nejaký prvok a prvok je, že máš tam firmu, že nemôžeš sa tam opustiť a teraz akože si akože uletieť a ten prvok je tam v tom dobrý, že tam fungujú tie ako sa to volajú, tie paky a tá paka je, že tí ľudia proste si dajú záležať na to, pod čím sa podpíšu na tom LinkedIne a potom aj tá diskusia politická je akože oveľa vecnejšia. Čiže za mňa fajn. Negatívny trend politického marketingu volá sa to odborne nejaký news hijacking, či čo, že niektorí z toho urobili spravodajský portál, že hoci čo sa v politike udeje, tak si na tom hneď to tam dávajú a ty skôr niekedy získaš informáciu od nich na LinkedIne ako na normálnom portáli, že si to v Mladej fronte dnes prečítaš normálne v kľude a tam si to skôr získaš tú informáciu, že niečo sa udialo alebo len priživujú sa na tej politike. Ja raz za čas dám niečo politické, ale nepriživujem sa, že zdieľam novinky, čo sa udejú. Ja skôr dám nejaký vyhradený názor na niečo, čo sa udialo.
U nás máme trend teďka zase nekrologů. Že niekto zomrel? Vždycky přesně tak. Kirk, že zomrel, to som videl. Nebo... Nejaký Čech dával, že Kirk zomrel a dal nekrolog o Kirkovi. Ale to nemusí být jenom... všichni, jakmile umře někdo významnější, tak všichni, kteří s tím člověkem měli jako pramálo společného. Duka. Duka zomrel teraz. Přesně tak, na úrovni jako hovna úplnýho, tak to tam jako dává. Bol Duka, išiel som raz kolem kostele, status o Dukovi. Jo, Duka zrovna, jo, tak zrovna dneska jsem komentoval to jednomu chlapíkovi, ten teda s ním má nějaký zážitek, tak jakože asi dobrý, ale to se tady jako děje hodně. A teďka tady v Čechách nám umírají ty lidi celkem jako dost, tyhle významný. Což je blbý samozrejme, to sa neďám. OK, tak vidíš, že sme identifikovali nejaké trendy, že tie trendy sú. Ale vidíš, že tiež som zachytil trend, že, a vidíš, že nie som tam a som zachytil, že nejaký Čech písal o Kirkovi, že nekrológy ti potvrdzujem, že je to mini trend. Akože hej, dobré. Jo, takže to máš dobrý. Hele, a ještě poslední věc k tomu, já vím, že mi řekneš, že to nesleduješ, ale tak mě to zajímá. Vy u vás máte, my tady máme Lee Summit v Čechách. Aha, áno, bol som. A vy u vás, no tak si tam byl vystupovat, jo? Ale vy na Slovensku máte také takovou tu akci, takový to, jak se to jmenuje? My máme dvoje akcie. Vy máte dvě akce. Tri. OK, my máme takovou tu, co dělá ten Peter s tím Martinem Peťo Strcola s Volkom, volá sa to Infestival. Infestival, no. A jaký to je? Ja som nikdy nebyl. Je to zaujímavé, že tam došlo k takému zlomu slovenského LinkedInu, lebo sa nakombinovali dvoje prvky. A prvý prvok je, že tam prišlo veľa ľudí. 600 ľudí je dosť, ne? Podľa mňa. No, takú, to je hodne. To je veľa, ne? Na takú akciu. Pred 2 rokmi v únoru, vo februári, to bolo 600 ľudí, všetci namotivovaní a zároveň tam prvýkrát Data on Steroids predstavili rebríček slovenského LinkedInu. Což je v podstate to, co dělají tady kluci jako Future Sales. Hej. Ale je to oni to skombinovali. Oni to tam, Už ten rebríček bol predtým, lebo oni ma oslovili, tiež mali mentálnu dostupnosť, že Mickey LinkedIn a oni povedali, že idú robiť rebríček, len mi vysvetlili, ako ja hovorím, že počkajte. Najprv si to odskúšajte na riaditeľoch, že nerobte celý LinkedIn, lebo to nemá zmysel a neviete to zmerať. Takže oni robili riaditeľov, ja som im to aj promoval cez nejaké tie videjka, čiže som ich trošku usmernil a potom urobili normálne, že celoslovenský ako keby rebríček, že ľudia, ktorí komunikujú po slovensky, dali nejaké kritériá. Takže oni to tam prezentovali a tým pádom ako keby sa to strašne, tam urobila taká bublina, že teraz tam je zlatá baňa a peniaze tam rastú na stromoch. Proste chápe, že okolo toho. Potom bol druhý ročník, trošku menej ľudí prišlo, ale stále je to ako keby sa z toho urobilo, že proste je takáto akcia. Potom robia ešte nejaký, strašne sú podobné názvy, ja mám strašne blbé, je Summit. Bože, som tam bol dvakrát tiež. LinkedIn Menu, to robil Divino. LinkedIn Menu. Aj, to je také menšie, pohode akcia. A čo ešte? Ja neviem. No. Říkal si, že sú 3? Asi sú dvoje. A potom sú ad hoc nejaké akcie, že dačo, že LinkedIn, ale... Okay. Takže to tam u vás tohle to funguje. To je docela dobrý, musím říct. Hej, ale je to, slovenský LinkedIn je... Bratislavský LinkedIn, to není slovenský LinkedIn. Okay. Hej, to sa bavíme ako keby. Je to bratislavský LinkedIn a pak je Mickey. Že ty si z Košic? Jo. Košičan. Žil som v Bratislave 10 rokov, ale som išiel do Košic. Som z Michaloviec, nie som Košičan, ale už som... Identifikujem sa ako Košičan. Ty sa ako identifikuješ? Ja som Pražák. Tak sa identifikuješ. Ja som ako narozený v Praze, tak ty vole, Že si neprešiel tranzíciou, že sa ináč identifikuješ? Ne, ja som identifikujem, ja som bílý muž z Prahy, vole, tak a celý život. Počkej, ty si privilegovaný muž, bílý. Privilegovaný bílý muž, ale nesmím to někde říkat. Michalovce, tam se hrála nějaká hazena, ne? Áno, máme výbornú házanu, vyhrali sme československé Juventa. Víš, jak já si pamatuju slovenský města. Podle sportu, vždycky jsem se koukal na československou televizi. Okay. To ještě tam říkali, že? A to byly ty různý, vole, takový ty házení. Takže Písek, já poznám těž také město, že Písek, já nevím, kde je Písek. No Písek je docela jako velký město, ty vole, to je rozhodně větší jak Michalovce, ty vole. No, jako Písek? No jasně. A to kde? Písek, no tak Písek je tady jako kousek od Prahy, vole. Že středočeský kraj? Ne, dole, je to trošku jako níž, Budějovice? Ale no, ale jako je to město. No hej, ale poznám Písek podľa Hádzanej a tiež ty vole nemám šancu, že kde je Písek. Jo, Michalovce taky nevím, kde jsou, ale jako východ od Košic na východ. No tak ešte. Košice. 50 km od ukrajinské hranice. Co máš rád na LinkedInu? Ale jako tak, jakože něco jiného, když řekneš, že tam je to jako super. Čo mám rád na LinkedIne? Nekomfortné názory.
že niekto sa postaví za nejaký názor a nie je to úplne komfortné, nie je to mainstreamový názor. Ale to tam není na tom Slovensku, si říkal moc, ne? Nebo je? Ale tak občas dačo je. Jo. Je tam hodně debilů, nebo není na Slovensku? Komfortných ľudí je tam veľa. Že ti povie ti mimo kamier, že ty vole, tento to preháňa Ego Hoňka na LinkedIne a potom čítaš jeho komentáre a pochvaľuje ho toho človeka, že virtuálne sa zdá, že sú najlepší kamoši, ale keď ho stretneš na nejakej akcii, tak ti povie reálny názor. A to, čo ja sa snažím priniesť na tom slovenskom LinkedIn dlhé roky, je proste ten realizmus, realita, že ja nechcem sa na nič hrať, že chápeš, čo myslím, že... Máš nějaký lidi, o kterých si myslíš, nebo který... Nebudem jmenovať, som ti vral. Já nechci slyšet jména. Jenom jestli si myslíš, že máš lidi, kteří nezdílejí ten tvůj názor, jak to dělat. Čo ja asi hej, ale neriešim. No ne, tak když někdo napíše pod post, že jsi idiot, tak asi jako ten... Jo, to hej. Ale akože ja som otvorený kriticky spätnej väzbe, že v pohode. Ano. A deje sa to niekde? No sú niektoré témy. To sú názorové príspevky. Že mňa, čo sa týka marketingu, nepamätám si, že by ma niekto spochybnil, že plácam hlúposti nejaké, hej, že dačo poviem, ako robiť LinkedIn, ako robiť marketing. To nikdy nebolo nejak kritické, že by povedali, že človeče, čo ty tu maileš, že úplne ináč to funguje, toto nikdy. Skôr to boli nejaké názorové príspevky, že som povedal názor na nejakú tému a tam to bolo tak, že ja neviem, že som riešil, keď máš láhev, fľašu a máš tam tie viečka, ako to vy voláte. Víčko. No, tak teraz je tá norma Európskej únie, že nevieš to dať preč. A to už je docela dlouho u nás. No, dobre, 2 roky, ale neviem, nejak takto. A ja som povedal, že za mňa je to dobrý príklad evolučnej zmeny, lebo problém so zelenými politikami Európskej únie je, že sú to revolučné zmeny. Že sú zákaz spaľovacích motorov, zákaz, hej, že preto to tí ľudia nevedia akceptovať, lebo je to niečo zhora, je to revolučná zmena. Je to dobrý nápad, hej, ideológia je fajn, len je to revolučná zmena. A takéto viečko proste nikomu neublíži a fakt sa to strácalo a problém sú ešte ani nie, že mikroplasty, ale nanoplasty, že tie miliny veci, ktoré je v Riblaxu a tak ďalej, hej, nechcem do toho tak zachádzať. Ale chcem povedať, že to bolo, že príklad evolučnej zmeny. Jasné, že sa našli ľudia, ktorým sa to nepáči, ktorí povedali, že viečka sú úplne, že akože hlúposť, hej. Ale v pohode, je to môj názor a ja s tým rátam. Jasne. Takže ja s tým nemám problém, ale len vravím, že pri takýchto názorových témach sú kritické názory, ale ja tých ľudí nebudem blokovať, lebo má iný názor na viečko človeče, že nesme malé deti. No jasne. Hele, a budeš sít nějak cíleně, nebo to je všechno organika? Cíleně, takže tak jak? Jakože, jak k tomu přistupuješ? Ja k tomu pristupujem tak, že to je zase to vnímanie, že niektorí ľudia ma vnímajú, že videjkár, že za čo zaujímavé, že kreatívne, ja neviem čo, nepovažujem sa úplne za kreatívneho človeka, ale LinkedIn riešim aj technicky, že využívam tie automatizované nástroje ako LinkedIn Helper 2, kde mám aj CRM-ko integrované a ja stále, aj dostávam otázky, či nechceš expandovať do zahraničia a tak ďalej, ja stále nemám pokrytý ani ten slovenský trh. Okay? Čiže ja si tam viem vyklikať ľudí, ktorí majú najväčšiu pravdepodobnosť mi platiť za moje služby. Riaditeľia HR oddelení veľkých firiem. OK, riaditeľia marketingových oddelení nejakých normálnych firiem. Potom nejakí riaditeľia. Takže to sú proste tie cieľové skupiny, ktoré poznáš a ktoré sa tak omielajú. No a ja si ich vyfiltrujem a pozriem sa, koľko mám jednotiek, prvé spojení, koľko mám akože dvojek. A tých dvojek je tam strašne veľa stále, hej? A ja sa s nimi akože cieľene prepájam. Že v tej mojej kope, 20, neviem koľko si to napočítal, 7 000, tej 27 000 kope sú proste fanúškovia, ktorých zaujal môj rôznorodý obsah. Rôznorodý, že sa mi páči politický názor, dobre som to vyjadril, má podobný názor, odborný marketing, ja neviem, je to rôznorodé, či to followery, fanúšikovia, ale zároveň ja cieľene posielam každý týždeň pozvánky, aspoň neviem 30, no proste aspoň dáčo, na týchto ľudí, hej, na tých akože ľudí, ktorí by jedného dňa mohli byť akože tí klienti a úspešnosť je dajme tomu, že 50%, ale fajn, proste lepšie ako nič. A mám tam akože tých riaditeľov veľkých firiem a zvyšujem si šance na to, že keď dám status, ideálne najodbornejší, niečo o LinkedIne, niečo, čo hovorím, že im sa to ukáže a že zase budem mentálne dostupne, budem na ich shortliste, že vedia, že majú osloviť aj jeho, hej, že top 3, alebo takto. Že ja takto fungujem, že ja to celé vnímam tak, že aj takéto podprahové veci, lebo LinkedIn má zelenú zónu a sivú zónu. Zelená zóna, že ty vidíš môj status, koľko mám lajkov, hej, a či ľudia mi fandia. A potom je tu sivá zóna, že ty nevidíš, že ja som poslal 100 pozvánok a ma 10 akceptovalo. Alebo v mojom prípade tým, že proste mám už tu nejakú digitálnu stopu a meno, takže je to proste ten pomer, že nad 50%, čo je fajn.
A to nevidíš, a to je tiež akože budovanie tej značky, lebo ja si akože vytváram šance, zvyšujem si šance, že ja raz dám ten status, ideálne najmarketingovejší status na svete a zrazu, že tí správni ľudia to uvidia, moju odbornosť, ideálne keď ma vidia aj na tom videu, že je tam zase nejaká tá stopa pamäťová a tým pádom proste jedného dňa vedia osloviť firmy a môžem ich konzultovať a zarábať. Tak sa to točí. Biznes si děláš sám, nebo máš někoho po ruce? Dobrá otázka. Mal som presne Peťa Strculu, lebo ja som lepší marketingu ako v predaji. Ja to nemám rád, že sa prezentovať a ti poviem 5 dôvodov, prečo so mnou spolupracovať. Ja sa to tak necítim. A Petra už to neděláte spolu? Nemal akože na to nejaké kapacity, ale bolo to fajn, akože spolupráca bola dobrá, bolo to veľmi zaujímavé, že nejaký druhý človek ťa predával. Bolo to fajn, len nemal na to kapacity, čo je škoda, možno, lebo on mal firmu a sa tam nejak menili ľudia, takže v pohode to môžeme aj raz obnoviť, ale viem si to aj sám obslúžiť a aj oni pomáhali a bolo to fajn. To zní dobře. Bavili jsme se o věci, který máš rád a který nesnášíš na LinkedInu. Krivenie reality. O tom je aj ten môj top projekt, ktorý vyjde, ja budem mať sobotu prednášku. My to nahrávame v útorok, dnes je útorok. Jo, v sobotu je presne tento projekt, len poviem tak tajnoskársky, že je to najzložitejší, najkomplikovanejší projekt, ktorý som kedy v živote urobil. Pracoval som na ňom 3 mesiace, takže tento projekt bude o krivení reality na LinkedIne. Doslova. Ty budeš porovnávat realitu s tím, jak je prezentovaná na LinkedInu. Presne tak. Ja ti to pošlem a dúfam, že mi A bude to nějak investigativně aspoň? Ano. Jo? A je to o slovenskom LinkedIne? Ano. Jo? Takže se pár lidí má na co těšit? Ano. Jo? Budeš mít hodně kamarádů potom? Nie. Okay. Tak to nevím. Hele, kdyby jsi byl teďka ve skupině mladých lidí. Kto je mladý člověk? To každopádně seš, ale kdyby se tě oni zeptali, milý Miky, proč my bychom měli být na LinkedInu? Co by si řekl jako 3 věci, které jsou, nebo jak začít? Budeš v dobrej spoločnosti, každý chce byť v lepšej spoločnosti. Hej? Chceš byť v spoločnosti na Twitteri, kde ti tam proste nadávajú na matku, alebo chceš byť proste na LinkedIne, kde ťa pochválí riaditeľ firmy, že čo si dobre urobil. To sú tiež také akože wow momenty na LinkedIne, to určite ty zažívaš na dennodennej báze, že ja som dal status o masle, že Lidl má imaginárne zľavy, že ti dajú že minus 3 centy. To je nič. Ja som to videl, no. Hej. A mi to tam komentoval, už som zabudol firmu človeče, ale nejaká známa česká firma, ale veľmi známa riaditeľ firmy. A to je pre mňa wow moment, že to je presne to, že ja som ho neoslovil nejaké tipy, triky, ako robiť marketingy, ale ja som ich oslovil reálnym príbehom, ktorý rezonuje v spoločnosti, že Lidl dal červenú cenovku a dal, že minus 3 centy na nejaké maslo, ktoré ani že to nebolo ani maslo, lebo to nemalo 82% tých maslových, ale malo to 70% a napísali, že to je polovica masla, no proste akože zavádzajúca reklama, marketing, neviem čo. A ten človek mi to tam akože komentoval a za mňa to bolo, že wow, že som dokázal ja osloviť maslom, akože super, akože dôležitého človeka. Takže máš rád, hele, tvůj neúspěšnější post, vybavuješ si ho? Ja, hej, poviem ti konkrétne. Povedz. Najúspešnejší príspevok. A to teda nevím, a já to vždycky beru přes asi imprese, protože nevím, jak jinak. Jo, ale aj vplyv, aj dosah, aj všetko. Môžem ti to prečítať čísla? Áno. Sekundička. Niečo povedz, nech nie je ticho. Teďka jenom řeknu, že se Miky kouká do svého nového iPhone 16, který si po 9 letech si poprvé koupil jako první jako novej iPhone, vždycky měl předtím si ho koupil v bazaru, nebo ho dostal od babičky nebo někde, tak si teďka koupil svůj první novej, má ho fakt jako hezký, teďka v něm tak jako do něj kouká a hledá ty čísla, tak jsem zvědavý, co nám řekne. Dúfam, že si ho nevymažem. Počkaj, ja som si ho, to sa tak debilne pozeral. Ja som ti ho poslal do chatu. Ja to si mi ho poslal Tati, jo? Jop. Takže môžeš si ho otvoriť. Aha, ja mám čísla, ty nevidíš čísla. Dobre, ja mám čísla, OK. Čísla nevidím. Hej, to bol príspevok o tom, že som splatil hypotéku v 35 rokoch. Vidíš ho? Za 5 rokov v 35 letech splacený. Jo, hej, má to 2921 lajkov, 391 komentárov a 137 480 impresí. A kdy jsi ho publikoval? Jak je to dávno?
Presne pred rokom. To je dlouhý teda. No, je to dlhé a tým pádom zase ten marketingový pragmatizmus, že tí ľudia to pravdepodobne akože čítali, čiže to je fajn. Ale to nevadí, protože to je krásný. No a mimochodem čísla sleduješ? Jako řešíš je, nebo to necháváš tak jako, že když něco... Ja ti poviem k číslam, toto bol najúspešnejší fotka a najúspešnejšie video, to je dôležité, bolo teraz, lebo my máme takú show Jama Leová, to je aj u vás. A tam dali Jama Levová show, tá podnikateľská. Poznáš v televízii? Jo, Jama Lvová. Ty si mi pripadal jedného Čeka, čo som stretol v Taliansku na dovolenke, že prosím vás, podajte mi to maslo. Já, vymyslíte to máslo. No, ty vole, toto si nerozumel. Tak, protože když to řekneš, tak trošku přemýšlím. OK. No a to bolo reakcia na to, že tam bol porodca Separ, ja som písal aj otvorené listy do Markízy, celá kauza, potom ma Milan Dubec zablokoval. No proste taká kauza to bola, že sa to točilo v lete. Milan Dubec, to jméno znám. Jo, byty. No, takže zase robím to isté, nech si viem pozrieť tie štatistiky. Máš to zase v správe. A to bola moja reakčné video na Separa, čiže Separ mal rozhovor niekde v Čechách a pokecal hlúposti, že keď máš kontakty a peniaze môžeš na Slovensku hocičo a že Švajčiarsko na západe je fašizmus, no proste debiliny hovorila. No a to má 1300 lajkov. A dosah? Neviem to pozrieť. Že to video je trošku něco jiného, že? To je trošku komplikovanější. To je daleko cenější. Áno. To som ti vravil, že z hľadiska marketingového pragmatizmu, že mi dalo na video. Vieš, lebo video o tom, že to nebolo, že videl fotku a venoval tomu 5 sekúnd a dal, že nadpis, fotka, že začnem novú prácu, hej, ti dajú like, aj nečíta. Chápeš, čo myslím. Ale to bolo, že čo povedal v tom videu a keď to 1300 ľudí lajklo a pozreli si 30 sekúnd alebo minútu toho videa, tak za mňa sú to akože super tieto. Má to veľkú hodnotu. Hneď ti to poviem, už to mám. No, takže... No dobre, to video má 1297 lajkov, 241 komentárov, 78 114 impresí. Super. Video. Reakčné video to bolo. No, to je sympatický pán. No vidíš, tak to máš krásný čísla. A ještě, tak když jsme teda u těch čísel, ještě tak sdílnej, kolik máš za 365 dní to číslo? Joj. Rekord bol... No on je floating, že? Ono se to jako mění každý den. Hej. Víš, který myslím? Rekord bol 2,5 milióna, človeče. To bol rekord. Ale teraz je to menej oveľa. Přičemž jako já vždycky říkám, ono to není směrodatný, protože i s malým, i s číslem, který je jako relativně normální, můžeš dělat daleko víc, než ten, kdo má desítky milionů. Ale docela by mě to zajímalo. Teraz mám... Áno. 1 500 000, vidíš? 1 500 000. Ale rekord bol, to ti poviem, lebo to tiež riešim. 1 500 000. To tam asi nenajdeš, protože ono se to... Ale ja som to odfotil. Aha, toto je. Toto je môj rekord. Toto sú moje čísla. To som odfotil 3 milióny. 3 milióny, super. Tam byl jeden nějaký velký, tam si měl... To byla ta hypotéka, jsem to tam nabalil. Jo, jasně. No tak prosím tě, my to máme vždycky na hodinu a my se blížíme k hodině. Vždycky na konci, slyšel jsi nějaký díl? No, sorry. To nevadí, ale jako... Ale vypočujem, keď mi odporučíš nějaké díly, já si rád vypočujem. Keď to bude nějaký, že... Musíš si poslechnout úplně všechny, od prvního až pro ten poslední. A ten poslední bude ten tvůj, ale ten nebude úplně poslední. Už přemýšlím, kdo bude příští týden. Mimochodem, až budeš dělat podcast, tak ho nikdy neříkej, že budeš dělat každý týden. Protože... Ja to poznám. Ja som robil LinkedIn livestream. Ty vole, ja viem. Ale ja som robil, to sme boli ad hoc, ale ja som mal formát, že každý štvrtok to bolo cez COVID, to bola reakcia na COVID, že každý bol taký online. Okay. A ja som robil, akože tam čísla neboli veľké. Ale veľa ľudí sa mi aj po rokoch vrácia a si pamätá ten livestream. Chápeš, čo myslím? Že zase to sa nedá merať, že tam neboli čísla, že... Jasne. Ale bylo to ťažké na to, ako dělat. Strašne ťažké, lebo ja som si jeden moment, po nejakých 7 dieloch som si povedal, že ja som live streamer, nie som moderátor, ja mám problém počúvať ľudí. Chápeš, my títo egosamci, či alfasamci. Proste pre mňa to bolo náročné. Ako moderátor som bol slabý,
Hej, lebo ty moderátor musíš byť akože involvovaný do toho, vieš, že takto. A niektorí ľudia ma nebavili, doslova. Si zavolal hostia, ktorý ťa nebavil. To je prdeli. To je strašne blbé, ne? A to já mám docela často tady, ty vole. Ale vezmi sa. Ja tady mám docela často, ne? No, čiže ja som sa ocitol v situácii, že proste som zavolal hostia, ktorý ma nebavil, alebo proste ma nepočúval, alebo nemal dobrú prípravu a proste som mal nervy na ňo, a že som bol nahnevaný na človeka, že proste som chcel od teba, aby si toto povedal a ty tu proste, čo tu hovoríš. Okay. Lebo som to mal, ja som to mal ako keby, že mám akože mediálny kanál a bolo to postavené na tom, že nemal to byť bežný rozhovor, že otázka, odpoveď, ale malo to byť o tom, že ten človek je odborník na dane, príklad, super LinkedIn téma. A ten človek mal prísť a zobrať si akože vizuálne, mal si pripraviť PowerPoint na 15 slajdov a mal mať vlastnú prednášku, mal mať 20 minút flow, potom ľudia mali mu ako keby dávať otázky, ja som bol ten moderátor, že prišla otázka v 12. minúte, hej, tu Anička sa pýta niečo, že také to malo byť živšie. Ale chcel som, aby to bol expertný podcast, že vôbec sme sa nebavili o LinkedIne, jak riešiš LinkedIn, jak komunikuješ ešte tieto témy, ale to bolo, že o tom, že jeho téma ideš. Hej, a tak som to mal. A tiež som to robil pravidelne, ale v jednom momente som si povedal, že to je masaker. Ja neviem, koľko dielov mám, asi 12, ale že to je masaker a že ja som už nejaký podcaster a vôbec zanedbávam svoj obsah a svoje videjka. Ale malo to výtlak, že po roku si ľudia spomínajú nejaké live streamy a malé čísla tam boli, ale aj tak to malo výtlak. Ona ta pravidelnost a ona ta hodina, to není moc náročný, ty vole, jakože, ale jako musíš se. Ja som to chcel aj promovať, no jo, ja som o tom hovoril, aj pripraviť, aj grafiky, prostě, ja neviem já potřebuju každý čtvrtek něco vypublikovat, tak jestli dělám kvůli tomu podcastu. Tak já si dělám legraci samozřejmě, ale budu to dělat tak do konce roku. Chceš to utopiť? Ne, pak to nebudu, ale pak to změním asi na jednou ze 14 dní, protože víš co, těch lidí není moc zajímavých, jako tady. Ja vlastne pak už neviem, o čom koho som tiež nemal koho pozývať. A som mal vysnívaných hostí, potom som mal hostí, ktorých boli že zastup. A ono to bolo také, že vieš, máš nejakú predstavu, robíš kompromisy a niekedy to bolo že strašne zlé. Já vím. No, prosím tě, poslední věc, protože ty jsi to neslyšel, tak to je vlastně pro mě dobře, protože na konci máš ty jako host možnost se na jednu věc zeptat mě. A někdo, kdo to slyšel, tak už sem přichází připravený. Ty máš tu smůlu, že to musíš vymyslet. A však ja ťa poznám, pohode. Že, či si myslíš, že ovplyvňuješ českú politiku? Já? Ne. Vôbec? No ty vole, jakože já jsem ten poslední, který ovlivňuje českou politiku. A myslíš si, že neovplyvňuješ? No vůbec, to je absolutně. Ja som dal teraz takú anketu, lebo my máme takú stranu, volá sa, že Progresívne Slovensko. Áno. A ja, to s Trubanom súvisí tak. A ja som dal anketu, že progresívne ako slovo sa strašne sprofanovalo. Hej, lebo je to veľmi negatívna nálepka. Hej, ty ideš robiť politiku a máš proste nálepku, hej, na sebe. No, tak som dal, že či by ľudia, normálne anketa, LinkedIn anketa, hlasuje za možnosť A, hlasuje za možnosť B, či by ľudia boli za to, aby sa strana premenovala, je to líder v prieskumu, majú 22% virtuálnych, hej, dobré, ale to je jedno, majú viac jak Fico a Smer. Že či by ste premenovali lídra prieskumov Progresívne Slovensko na pokrokové Slovensko, to je také slovenskejšie slovo, pokrok, hej, že niečo moderné, také, inovácie. Tak. No a predstav si, že mojej anketke, neviem ti povedať teraz presné percento, ale som na to zabudol, ale tuším, že vyhrala nápad premenovať to pokrokové Slovensko, že to bolo, že a bude sa to meniť? No nebude sa to meniť. Teraz sa pýtam na ten vplyv, či máš, alebo ja mám vplyv. Tak... Ty máš vplyv, jestli sa to po tobě přemenuje, tak máš vplyv. Tak to hej, lebo mám dôkaz, že ľudia hlasovali a že niečo sa to rieši. Hej. A kolik sme hlasovali? 700. Okay. To nie je úplne, že malo. Keby bolo 1000, som šťastný, ale bolo 700. Jasně. Tak to je 1400, jako v Čechách. Já to vždycky násobím 2, protože jste jako 2x menší. Tak. No a pan Trubán, nebo kdo si to vzal a řekl, musíme to změnit? Mne nikto mi na to nereagoval a z strany. Ale som mi to preposlal. No a preto sa pýtam, že či akože... Potom ďalšia vec, čo sa týka vplyvu na politiku, je, že ja som kritizoval billboardy Progresívneho Slovenska. Kritizoval som billboard, lebo mali veľký trest. Skoro si taká hlúposť. A to je jedno, proste som to kritizoval v lete. Status mal veľa videní, proste malo to nejaký ten vplyv. Potom konkurenčná strana je Saska, tiež taká pravicová, poznáš asi. Tak oni mali dobrý billboard, ten sa pochválil a zrazu proste Progresívne Slovensko zmenili billboardy a už mali akože dobrý billboard, taký trefnejší.
A to som o tom aj napísal status, že reálne to mohlo mať vplyv, že proste, že tá kritika prišla a sa to riešilo, akože tie billboardy nemali dobre. Tu je tá anketa. Pomohlo by, kľudne si to prečítaj. Takhle krásný telefon jsem ještě v ruce neměl nikdy. Tak, po programu Slovensko PS se pokrovuje Slovensko, ano, 45 je to úplně jedno, 40 ani je progresivní, OK, 760 hlasů. 150 komentářů, proč to máš ve španělštině, ty vole? Sa učím po španielsky, si vytváram prostredie aj cez to, že mobil mám po španielsky. OK. Takže další tvoje destinace Mickeyho plichty bude Španělsko. Riešim tam nejaké projekty, ale... Fakt jo? Jakože LinkedInové nebo nějaké... Budeš si kupovat barák na Malorce? No comment, mám teraz s tým nejaké problémy. Okay. Nechcem o tom hovoriť. OK. Tak hele, tak dobře, tak problémem by... Zakončíme ten dnešní podcast s problémami. Mickeyho na Slovensku, ale ve Španělsku. Okay, tak já ti moc krát děkuju. Držím palce tady s tím projektem. Určitě se ja ti to pošlem a budem rád za tvoju podporu vo forme lajku a komentára. Nech si nič zdieľať. Určite, tak ja to lebo fakt je to fakt zásadná vec slovenského LinkedInu. Fakt. Strašne ma zaujíma tvoj nezávislý neutrálny názor. Čo si o tom myslíš? Okay. O všetkom. Jak to? Dobre? Jo. Sobotu to prezentujem naživo a v nedeľu bude veľký LinkedIn status, ktorý ti pošlem. A to bude asi seriál, ne? Nebo to je jednorázová vec? Bude to seriál, bude viac statusov. Tak se na to těším a ať se daří a to je vlastně asi všechno. A teďka to tady probíhá tak, že host, tím že je blízko u těch dveří a já tady mám ty židle a ten mikrofon, tak tam jenom zaťuká, aby jsem Jakub přišel, on to vypne a pak se vidíš, jak vypadá fotka k tomu. To jsem viděl, nějaké černo-bělé? Ne, ale jenom, že vlastně fotíš ty a já jsem u toho a ty si vyfotíš, jak budeš chtít. Musíš se tady takhle zvednout a zavolat Jakuba, aby to vypnul. Říct mu, Jakube, vypínáme. Jakub už je připravený. To je Jakub Soundman. Martin Hošek vás ve k poslechu Likástu. Podcastu o LinkedInu a všem, co vás okolo něj zajímá.